čistých stráňach, preháňajúca sa zimná meluzína, rozosievala bielučinké, brázivé girlandy snehových vločiek, na ktorých sa potichúčky vkrádalo do našich príbytkov a srdc čarou očakávania príchodu nebeského posla, Božího syna Ježiška. Z nebeských diadav sa ozýval spev anielov, Hosana, spievajme ľudia na zemi, prichádza čas dohviezdný. Modlitbou ľudia čakali na deň narodenia Jezuliatka. V kostoloch, a nielen tam, aj v príbytkoch u bohabojných ľudí sa spievali pred štedrým dňom adventné piesne. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen, vítajte, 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 vítajte. Prišli sme sa gazinka pozrieť, či už máte všetko porobené. Joj, dobre, že ste mi prišli, ružičky nemám s tým robiť, no Pán Boh vás tu nám sám poslal. Vítajte, vítajte, poďte, dajte, gazičko, ulejím, poďte. Ulejím, ulejím. Sadnite se, tu tam. Očakávaní narodenia Božieho syna
rodinách nastalo obdobie úsilia o najkrajšie privítanie narodenia Ježiška. Gazdiny piekli voňavé koláče, deti upratovali izbietky a gazda dvor starostlivo obriadil všetok statok. Nastal očakávaný štedrý deň s mnohými obradami, zvykmi a krásnymi korednými spermi. Kaje padne, každá kapka, tam nech sadne zdravé, šťastie a láska. Poláznička, poláznička, pekná si, zelená. Nebola si tak ustrojená, ako sa ustroja dievčatka, ružičkami, už si nepostojíš hore medzi bučkami. Veselé Vánoce a šťastný nový rok. No vítaj, Pán Boh, kde sám a zakrieme veľmi ty na školáčiče. Pomadujem ťa, že by si bol zdravý celý život. Ja ti pod poliadik dám. Kuzá, povedče. Daj okolo. Na čo sedíš? Pán Boh, tebe zaplať a zdravý odstávaj a na tým rok zasaši. Koleda nám nastala, aby sme ju spievali. Pánu Bohu buď chvála, že sme sa jej dočkali. A kto nám koledu dá, budeme prosiť Pána, aby sa zrodilo žitko, jačmeň a jarina. A kto pridá groš, bude mať Bohu grochu dosť. Pán Boh, zaplať, že ste nám prišli takto vyvinšovať. Pojďte ďalej, vítej, Zuzá! Nech sa páči. Ponúknite sa, vypíte na zdravičko, ponúknite sa. A že by ste do druhého roka zase ku nám prišli. Prídite s Pánem Bohem, dostávajte s Pánem Bohem. Kúpujte ga, maločareček. Všetko posiedali a mne nenechali. Zdravá zečku, maločku, kedy skromne dali. Zdravá zečku, maločku, kedy skromne dali. Malo džareček, potám si koláček, koláček mi dajce. Pojce, dá! Pojce, dá! Vstávaj hore! Ja v ulicice!
Já si vyjavím noviny. Dneska se pravda naplnila. Panna Silka porodila. Ebu zbatý, bratku, to se ti len prisnilo. To koza zavrešťala a ty si zmyslel, že to hlas anžela. Čože sa to dolu pere? Či medzec ovce tere? Či koliva horí? Či stádo morí? A sa tam preza stádo. Yeah.
Naši predkové nám tu zanechali veľké múdrosti a zvyk. Rodinka, posadajme si za stôl, je štedrá večera. Predsa skolo stolu, rodina pospolu. Žalazo, žalazo sa kúte kuje, robota hojnosť kotuje. Po pivnici zemiačky, na gazdovce úrobné roličky. Jedno zrnko, dve zrnka a toliarík do hrnka. Sadíme si ku večeru. Dobrý večer, pokoj svetý, my tu jeme vám. Na hrd panu hospodáru aj vašim detkám. Zďaleka k vám prichádzame, otvorte že nám. Dobrý večer, pokoj svetý, my tu jeme vám. Zďaleka k vám prichádzame, otvorte že nám. Dobrý večer, pokoj svätý, vinšujeme vám. Za koledu dukát zlatý od vás nežiadam. Dobrý večer, pokoj svätý, vinšujeme vám. Vinšujeme vám. Za vaším stolom prekvitá rúža. Vašej panej
rozhovára malé Jezule. A si koto čarorara, že sa s nami pozhovára malé Jezule. Daj se num, daj se, co nám hoce dát, lebo nám je zima, pod obočkom stát. Lebo nám je zima, pod obočkom stát. Máme malé kožušky, ozobe nás na nožky, pod obočkom stát. Máme malé kožušky, ozobe nás na nožky, pod obočkom stát. Zdravé, zdravé, pokoj zvládá, píšuje ma von. Najprv pánu, hospodáru, aj vašim zvedcom, zdaleka mlhina mám, novinu von, kde se má, to Bohe má. Ďakujeme za tie krásne vinše. Nechajte sa, gazdičko, počul, že zlatý čepec. Zlatý, rovno knižite, kdy pán Boh vám zaujímavý, že ste ku nám bližší. Zústa po vodách kolačky, pomúkaj. Knižite si dobre, dajte pán Boh vám zaujímavý, že ste ku nám bližší. A takto ste nám krásne vinšovali, telečko. Pán Božko vám zaplac. Ej, kúvaj, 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 dá. Ej, tu možia nová rana,
blázn Boží zvolával blahovojných ľudí na polnočnú omšu. Privítať narodenie Božieho syna Ježiška. V požehnanej atmosfére šťastní ľudia spievali piesne o narodení Jezuliatka, o svätej rodine a bohabojnom ľude, oslavujúce príchod Spasiteľa.
od teba vieš. Ježiško maličky, môj Boh a Pán, radosné Vianoce daj všetkým nám. Nočnej tichosti hlas sa rozhodil, tam, kde pastieri, on sa narodil. Čím skorej sa pozberajte do Betlema, pospiechajte privítať Pána. Čím skorej sa pozberajte do Betlema, pospiechajte privítať Pána. Plesajte všetci ľudia, už je zdravia vinšovať vám. Šťastia, zdravia, dlhé léta, prišli sme k vám zďaleka. Zďaleka je cesta naša od Betlema do Salaša. A ty černý z toho zadu, nevystrkaj na nás bradu. Svoju bradu vystrkujem a Ježiška zvelebujem. To nevadí, že som čierny, len od slnka opálený. Ježiško, ja ti darujem zlato. Ja kadidlo. A ja ti, Ježiško, darujem mirhu kráľovskú. Thank you.
jasná nebo. Sa napili a ešte nám zostali na zábavu sily. Ohraj! Thank you.
vystriedali babineku silvestrovskou obchôdzkou, ktorej sa hovorilo na Silvestra chodenie po babiných kurách. Po dedine chodil maskovaný šantivý spriev. Hlavu bol oblečený za ženu, žena za chlapa. Smrtka mala pri sebe kata a čert aniela. Všetky masky boli vlastne maškarami. Gazdina z domu odtrhla z oslameného panáka slamu, ktorú vložila do koša so sliepkou, aby znášala veľa vajec, ktorí boli základnou obživou rodiny v nasledujúcom novom roku. Nuž, nie je čudo, že babine kúry obdarovali gazdu a gazdinu hojnosťou potravín a pitia a naopak. Babine kúry za to vytancovali gazdinu a jej dcery. No a získaný proviant zužitkovali na silvestrovskej zabave, ktoré rozložili po stoloch, hodovali, pili a tešili sa na nový rok. Chodenie po babiných kúrach na Vysokej.
Nuž, takéto boli voľakedy Vianoce. Po Silvestri nastalo obdobie starostí o živobytie v novom roku. Ľudia si vinčovali šťastie, zdravie, Bože, požehnanie a Božú milosť. Šťastia tejto zemi a všetkým ľuďom v nej. A pokoralský povedané, šťastie na šťastie na tento nastávajúce nový rok. Vinšujem vám zdrove, šťastie po celé, hojnosti, prajnosti, všade neopýtašti. V stopolách, humorách, populárešách, na rovičkách, na dečičkách požehnanie všetkých godoští. Aby ste všetkých omali a nom koronom tež dali. Dobrý. Čtvrtý december. Dátum, kedy sa celý kresťanský svet akoby na chvíľočku zastavil. Kresťania si vinšujú lásku, zdravie, šťastie a pokoj. Ale pokoja u nás na Slovensku, u nás vo Vysokej, ani vo svete nebude, pokiaľ ten pokoj nebudeme cítiť v našom srdce a pokiaľ nebude v našich mysliach. Tak preto všetká zloba nech sa zruší, nech zavládne pokoj v duši. To zlé nech sa zhojí a to dobré nech sa zdvojí. Zdravie, šťastie, žiadne hádky. Nech prežijeme vo Vysokej nad Kysucou krásny rok 2017 a krásne sviatky. Perničky, ponúknite sa, perničky pre detičky.
šťastie, zdravie. Perničky, pre deti. No určite. Tak vláda pani. Vážení a milí Vysočania, vážení hostia, návštevníci tých vianočných trhov 2016. Ja viem, že sú v našej obci veci, ktoré sme mali do dnešného dňa stihnúť, a tým pozdravujem toho Krikluňa, že tie chodníky hádam stihneme. Ešte čas. Ale nastavili sme si na začiatku novembra taký veľmi náročný cieľ. Ponúknuť vám živý Betlehem taký iný, aký tu po minulé iné roky nebol. A veľké ciele sa dosahujú iba vďaka veľkým ľuďom. A takýmito veľkými ľuďmi sú určite Pálko a Amálka Kužmovci. Čo povedať? Vianoce sú pred nami, až dúfam, že šťastný rok. A čo je dôležité v šťastnom roku? Mať šťastnú ruku na dobrých ľudí všade. Na obecnom úrade, kancelária, na úradoch, doma, susedovci, všade. Dobrých ľudí je málo. A my takého na vysokej dobrého človeka máme v tom kabareku.